Vážení priatelia, v poslednom období nás výrazne zamestnáva zastavenie tranzitu časti ruskej ropy cez Ukrajinu na Slovensko a do Maďarska. A keď sledujem slovenské médiá a opozíciu, vidím snahu za každú cenu preniesť zodpovednosť na ruskú stranu. Hoci prvým rozhodujúcim momentom, vedúcim k prerušeniu tranzitu, bolo rozhodnutie ukrajinského prezidenta z 24. júna tohto roku, ktorým zaradil ruskú ropnú spoločnosť Lukoil a jej aktivity na sankčný zoznam. Odmietam sa zúčastniť diskusie, čo bolo prvé, či sliepka alebo vajce. Faktom je, že nám chýba časť ropy. A tomuto sa venujem, tak ako som sa venoval zastaveniu dodávok plynu na prelome rokov 2008-2009. Po opakovaných telefonátoch s ukrajinským premiérom Denisom Šmihajom som dnes za účasti ministra zahraničných vecí Juraja Blanára a štátneho tajomníka tohto rezortu Mareka Eštoka prijal ukrajinského veľvyslanca pána Miroslava Kastrana. Už len samotná slovenská zostava ukazuje, akú pozornosť strategickej rope venujeme. Zopakoval som, že si stojíme za krokmi a vyhláseniami, ktoré sme urobili. A že ďalší výkon tejto nezmyselnej sankcie poškodí len a len Ukrajinu, Slovensko a Maďarsko. A že Ruska sa prakticky nedotkne. Ak sa tranzit ruskej ropy cez Ukrajinu v krátkom čase neobnoví, Slovnaft nebude pokračovať v dodávkach nafty na Ukrajinu, ktorá pokrýva 1/10 ukrajinskej spotreby. Na rozdiel od politikov progresívneho Slovenska a Sasky, ktorí uprednostňujú vždy cudzie záujmy, pre nás sú na prvom mieste Slovensko a záujmy jeho ľudí. A potom sa každý čuduje, že hovorím otvorene o hrádzi proti progresivizmu a liberalizmu, ktoré by dostali Slovensko na mizinu za niekoľko mesiacov. Pripomenul som veľvyslancovi aj fakt, že slovenská verejnosť, opakujem verejnosť, nie bratislavská kaviareň, denník, Smečko či Aktuality, veľmi negatívne hodnotí krok ukrajinského prezidenta. Doslova som bol šokovaný vyjadreniami poradcu ukrajinského prezidenta, ktorý naznačoval, že za všetkým môžu byť aj silné mierové vyhlásenia slovenskej a maďarskej vlády. Poviem to veľmi otvorene. Ani problém s ukrajinským tranzitom ruskej ropy nemôže zmeniť náš postoj k vojne na Ukrajine. Tu je treba ukončiť okamžitým prímerím a nie ju umelo predĺžovať s nereálnym cieľom dostať Rusko na kolená a s reálnym cieľom napchať ešte viac vrecká zbrojárom. Ukrajinský veľvyslanec dostal informácie o technickom riešení dovozu ropy z Ruska cez Ukrajinu, ktoré som navrhoval ukrajinskému premiérovi už v sobotu. Na tomto sa však musia zúčastniť viaceré krajiny. Za Slovensko opakujem, že sme pripravení a vítam správy, ktoré potvrdzujú, že relevantné obchodné spoločnosti sa už zamýšľajú, ako toto technické riešenie v čo najkratšom čase zrealizovať. Na záver odmietam všetky obvinenia z liberálnych médií a od ich politických sluhov v progresívnom Slovensku či Saske, že sme mali byť pripravení na takúto možnosť, že v prvom rade musíme pomáhať Ukrajine až potom sebe a že veď aj tak máme ruskú ropu na výnimku len do konca tohto roku. Jedno klamstvo za druhým. Stačí, ak uvediem, že Slovensko nebráni nič ani v nasledujúcich rokoch odoberať ruskú ropu, len Slovnaft nebude mať možnosť vyvážať produkty z tejto ropy do iných krajín. Vojna raz skončí a vláda, ktorú vediem, odmieta politiku novej železnej opony medzi Ruskom a Európskou úniou. Európska únia, ak sa bude chcieť vymaniť spod totálneho vplyvu Spojených štátov, bude musieť uvažovať o formách spolupráce s Ruskou federáciou, medzi ktoré by mala patriť aj spolupráca v oblasti strategických surovín.